Zdravím vás, priatelia. Dnes by som sa chcel s vami porozprávať o tom, čo ponúka firma Olicafe a čo získate, keď sa stanete našimi zákazníkmi. Najprv dvomi vetami o káve. Kávu môžete piť rôznym spôsobom. Môžete si ju variť ako turka, môžete si ju variť v moka kanvici, môžete si variť prekvapkávanú kávu, môžete si variť instantnú kávu, môžete používať pákový kávovar, kapsulový kávovar, plnoautomatický kávovar. Skrátka je to veľa spôsobov, ako si urobiť kávu. Ja by som sa chcel však zamerať na tých, ktorí by radi doma pili espresso. Espresso je káva, ktorá sa extrahuje 30 sekúnd, 20 až 30 sekúnd do 30 ml šálky, respektíve 30 ml, 7 gramovej kávy a na optimálny spôsob mletia. Nič iné okrem týchto parametrov už nie je espresso. Ja viem, my Slováci to pijeme úplne inak, pijeme 50 ml, 70, 100 ml, ale tí, ktorí si zvykli piť kávu z takej tej šálky raňajkovej spolu s brioškou, tí sa nemôžu stať našimi zákazníkmi, pretože naše prístroje robia espresso a z espresso sa nedá urobiť 300 ml káva, trojdecová káva. Takže prečo naše prístroje a prečo našu kávu? My sa nepasujeme za nejakých odborníkov na výrobu tých najlepších kávových zmesí. Na to sme si pozvali svojich talianskych priateľov, ktorí nám tieto zmesy vyrábajú a dodávajú. Momentálne spolupracujeme so 4 pražiarňami v Taliansku, ktoré majú častokrát niekoľko desaťročnú históriu vo výrobe kávy, respektíve v pražení a v miešaní jednotlivých kávových zmesí. Takže sme sa snažili doniesť čo možno to najlepšie, čo sa dá z Talianska doviesť. Za najdrahšiu a za najlepšiu kávu sa vo všeobecnosti považuje káva Jamaica Blue Mountain, ale to by ste dali za jednu šálku 2 aj 3 eurá a neverím, že v domácich podmienkach vyhľadávate práve toto. Ani ja nie. Najdrahšia káva je tá iste známa cibetková. O jej kvalite a ako parametroch, ktoré by z nej mali robiť tú najlepšiu kávu, by sa dalo diskutovať, takú tiež u nás nenájdete. Ale nájdete u nás rôzne druhy kávy a z rôznych oblastí sveta, rôzne namiešané podľa jednotlivých receptúr jednotlivých dodávateľov. Nájdete u nás arabiku 100%, aj myslím 2 alebo 3 druhy, to znamená od 2 alebo 3 dodávateľov. Nájdete u nás rôzne blendy, to znamená zmesy arabiky a robusty v rôznom pomere, od 80 na 20, 60 na 40, 70 na 30, 50 na 50, 30 na 70 a podobne. Jednotlivé zmesy sa líšia od seba práve pomerom arabiky a robusty. Arabika je vo všeobecnosti kyslejšia káva, ale trošku považuje sa za drahšiu kávu a za kvalitnejšiu kávu, čo nemusí byť celkom pravda. Ona drahšia určite je, pretože sa ťažšie dopestováva. Arabika sa pestuje v nadmorských výškach nad 1000 metrov. Musí sa zberať ručne, pretože jej strojový zber nie je technicky možný. Ona aj z toho, že sa pestuje v takých vysokých polohách, aj s tým, že ona pri dozretí opadáva, takže by tam to strojové zberanie by bolo náročnejšie. Častejšie je napádaná chorobami a škodcami, takže jej výnosy sú nižšie, preto je v podstate drahšia. Robusta je zase menej náročná na pestovanie, pestuje sa v nadmorských výškach od 600 do 800 metrov, ľahko sa zberá strojom, dorobí sa jej na svete oveľa viacej, preto je aj lacnejšia. Arabika dáva kávam viac kyslej chuti, robusta viac horkej chuti. A naši dodávateľia používajú jednotlivé zmesy týchto káv, arabík a robust, tak, aby dosahovali podľa nich a podľa nás tiež, preto s nimi spolupracujeme, čo možno najvyváženejšie chuťové parametre a aromatické parametre tých káv. Preto ak sa budete rozhodovať o kúpe kapsulového kávovaru,
máte v podstate niekoľko možností. Buď to zvolíte takého toho tradičného, taký ten tradičný nadnárodný koncern, ktorý predáva kávovary v televíznej reklame a stále vidíte v televízii alebo v časopisoch nejaké reklamy na, nechcem hovoriť značku, ale spomína sa tam nejaký gusto. Máte to podobne ako s čokoládou. Ak si niekto myslí, že pravá čokoláda je tá s tou fialovou krávou, tak sa veľmi mýli a verím, že vy to nie ste. Naozaj dobrá čokoláda je tá čokoláda, ktorá obsahuje aspoň 80% kakaových bôbov a teda 80% čokolády a väčšinou je to dosť drahá záležitosť. Špičkoví výrobcovia sú Belgičania, Taliani samozrejme tiež. No a s kávou je to niečo podobné. Pokiaľ sa zaujímate o to, čo dostávate za svoje peniaze, tak nebudete hľadiť iba na cenu, ale predovšetkým na kvalitu, ktorá sa v tej zmesi skrýva. Ako som povedal, spolupracujeme momentálne so 4 dodávateľmi, ktorí nám dodávajú, myslím, 14 druhov, celkovo 14 druhov kávových kapsulí a okrem toho ďalších 20 druhov čokoládových a čajových kapsulí. Ale teda, keď sa budeme baviť o káve, tak naozaj neexistuje snáď jazyček, ktorý by si nenašiel tú optimálnu chuť, pretože nejedná sa v tých zmesiach iba o to, že koľko je tam percent arabiky, koľko je tam percent robusty, ale aj aké zmesi arabík sa tam používajú, z akých oblastí dopestované a dovážané, a to jednotliví výrobcovia majú rôzne. Máme výrobcu, ktorý v 100% arabike používa 5 rôznych zmesí druhov arabík. Podobne používajú aj iní výrobcovia niekoľko druhov arabík a niekoľko druhov robust do jednotlivých zmesí. Majitelia týchto firiem sú odborníci, ktorí denne pijú 10, 20, 30, 50 káv, ochutnávajú a hľadajú tie optimálne pomery. Sú to častokrát rodinné recepty, ktoré sú staré niekoľko rokov až 10 ročí. Takže naša firma, my u nás vo firme sa nepasujeme za odborníkov na výrobu kávy. My sme sa len snažili ako dobrí obchodníci nájsť výbornú kvalitu za dostupnú cenu tak, aby ste vy z toho mali pôžitok. Ešte sa chvíľku vrátim ku kávovarom. Pokiaľ si chcete doma pripraviť naozaj dobré espresso a zhodníme sa na tom, že espresso vynašli Taliani a doviedli do dokonalosti Taliani, tak sa budeme baviť o talianskom espresse, tak máte v podstate 3 možnosti. Buď si zakúpite domov pákový kávovar, alebo si kúpite plnoautomatický kávovar, alebo si kúpite domov kapsulový kávovar. Každá z týchto možností sa niečím líši, má nejaké výhody a má nejaké nevýhody. Pákový kávovar jednoznačne vám urobí najlepšiu kávu, ale za predpokladu, že vy budete najlepší odborník na výrobu tejto kávy. To znamená, že musíte okrem kávovaru mať aj samostatný mlynček, musíte vedieť správne mlynček nastavovať, udržiavať ho v hygienickej čistote, musíte vedieť, ako tú kávu zomleť, koľko jej zomleť, ako ju utlačiť do páky, koľkými kilogramami ju treba tlačiť do tej páky, ako dlho extrahovať, ako to espresso urobiť. Na to sú školy, chodia na to ľudia do rôznych kurzov baristických a potom tréningom a jednotlivými súťažami sa z nich stávajú odborníci na výrobu kávy. Tento spôsob prípravy kávy je samozrejme relatívne časovo náročný, čo v domácich podmienkach podľa môjho osobného názoru nenájde také široké uplatnenie, pretože doma človek väčšinou nemá čas na to, aby sa venoval príprave kávy. Kávu pijete ráno, takže ráno má človek strašne málo času, potrebuje stlačiť gombík, urobiť si kávu, vypiť, naštartovať sa a odísť za prácou. V tom prípade potrebujete sa už rozhodovať len medzi dvomi alternatívami. A to buď si kúpite plnoautomatický kávovar, ktorý vám väčšinu tej práce baristickej urobí za vás a vy naozaj na jedno stlačenie gombíka urobíte espresso.
Alebo si kúpite kapsulový kávovar, kde väčšinu tej baristickej práce urobil za vás nejaký odborník v Taliansku, dodal vám to v user-friendly balení a vy to len hodíte do stroja a znovu stlačíte gombík. No a tu sa treba zamyslieť nad tým, že čo preferujete viac. Pokiaľ si kúpite plnoautomatický kávovar, tak musíte si do neho kupovať zrnkovú kávu a hľadať a tie zmesy vytvárať si sami. Manipulácia so zrnkovou kávou tiež nie je jednoduchá záležitosť, pretože pokiaľ si nebudete kupovať naozaj 20 dekov kávy každý druhý deň a vždy si ju čerstvo zomleť, tak budete vystavení otázke, ako tú kávu skladovať. Iste rozumiete tomu, že keď si kúpite kilové balenie kávy a otvoríte to vákuové balenie, tak tá káva už je vystavená vzduchu, tým pádom je vystavená oxidácii a strate svojich kvalitatívnych parametrov, arómy a chuti. Musíte ju správne skladovať, najlepšie v chladničke alebo vo vákuových nádobách. Je s tým už spojená nejaká práca tak, aby ste dosiahli tú optimálnu kvalitu po celú dobu, kým tú kávu doma máte. Pretože kilové balenie kávy je zhruba 100 až 120 šálok kávy. Keď rozumieme tomu, že jedna káva je 7 gramov, tak je to 130 káv, ale pritom letí dochádza k nejakým stratám, niečo sa vám rozsype, takže hovoríme o tom, že je to približne 100 káv. No a 100 káv človek nevypije za 2 dní, ani za týždeň. Pri kapsulových kávovaroch väčšina tejto práce je urobená vo fabrike za vás a dodané v optimálnom balení pre vás. Ako vyzerá tá kapsula? Takto vyzerá kapsula, ktorú používame my. Toto je konkrétne z firmy Toda. V tej kapsule je 7 gramov naváženej kávy, ktorá je utlačená 20 kg, tak aby teda medzi jednotlivými zrnkami kávy bolo čo najmenej vzduchu, tak ako to pri espresse sa vyžaduje, pretože ten vzduch by potom mohol spôsobiť oxidáciu a degradáciu tých kvalitatívnych parametrov. Káva, ako vidíte, je zabalená, každá jedna kapsula je zabalená zvlášť a v tom balení je ochranná atmosféra na báze dusíka. Čiže tam nie je čistý vzduch. To je tam práve z dôvodu, aby tá čerstvo namletá káva zostávala čerstvá po celú dobu svojej spotreby. To je väčšinou zhruba 2 roky od kúpy. To je výhoda týchto kapsulových kávovarov. To znamená, že vy si iba zvolíte kávu, ktorá vám chutí. Nemusíte vymiešať jednotlivé arabiky a hľadať zmesi medzi arabikou a robustou a hľadať medzi nimi tie chuťové parametre, ale kúpite si 100% arabiku, kúpite si arabiku s robustou v pomere 80-20 alebo 50-50, kúpite si kávu od tohto, hentoho výrobcu a zistíte, ktorá vám najviac chutí. Vždy tá kvalita zostane rovnako zachovaná a vy nemáte absolútne žiadnu starosť s tou prípravou. Totižto otvoríte balík, vložíte kapsulu do prístroja, stlačíte gombík a vyjde vám z toho perfektne urobené espresso bez nejakých nárokov na kvalitu vašej práce. Pri automatickom kávovare už potrebujete vedieť nastaviť mlynček, už potrebujete vedieť skladovať tú kávu a je s tým trochu viacej práce, pretože použitá káva vám vypadne do nejakej zbernej nádoby a je to sypký materiál, ktorý sa ťažšie čistí alebo odstraňuje ako len použitá kapsula. Extrahovaná káva zostane stále v kapsuli, čiže použitá kapsula vám vypadne presne ako čerstvá a vy len chytíte a hodíte ju do smetnej nádoby. To znamená, z tohto pohľadu tá manipulácia s kapsulovým kávovarom je ešte o niečo jednoduchšia a kvalita a chuť kávy, ktorú si pripravíte z kapsulového kávovaru, má konštantnejšie parametre ako kvalita a chuť kávy, ktorú si budete vyrábať z automatického kávovaru. Práve preto, že vy sa nemusíte starať o kávu. Ak vám nechutí kapsula, kde je 50% arabiky a 50% robusty, tak zvolíte kapsulu, kde je 70% arabiky a 30% robusty, alebo 100% arabiku, alebo 100% robustu. Alebo vám nechutí káva, ktorú vyrába firma Toda,
tak skúsite firmu Recafe napríklad. Pretože oni používajú kávu z iných oblastí, iné zmesi arabík, ktoré vám budú viacej vyhovovať. Ale nechutí vám firma Recafe, skúsite firmu Teodora Cafe, ktoré zase používajú iné druhy káv. To je výhoda firmy Oli Cafe. My sa nepasujeme za odborníkov, ktorí vám budú rozprávať, že my už 50 rokov melieme kávu a máme absolútne skúsenosti s tým. My sme vsadili na odborníkov, ktorí toto už práve dokázali v Taliansku. Čiže ak naozaj chcete pri veľmi jednoduchej obsluhe dosiahnuť naozaj dobrý výsledok a pochváliť sa treba aj v rodine alebo medzi známymi s dobrým espresom, zvoľte kapsulový kávovar, pretože tento prístroj nebude na vás klásť žiadne nároky, čo sa týka odbornosti a technickej zdatnosti. Ak sa budete rozhodovať medzi kapsulovými kávovarmi a automatickými kávovarmi, prosím, dbajte ešte aj na ekonomickú stránku veci. Kapsulový kávovar si častokrát kúpite pod 100 €, teda v našom prípade si ho môžete kúpiť aj za 1 € za istých podmienok, dočítajte sa to na stránke, ale hovoríme o tom, máme túto dotačnú politiku, hovoríme o tom, že kapsulový kávovar z našej firmy dostanete, dobrý kávovar dostanete za 20 alebo 40 €. Kávovar automat, pokiaľ teda naozaj nebudete hľadať ten najlacnejší model, ktorý stojí povedzme 300 €, tak dobrý nájdete v elektropredajniach alebo špecializovaných obchodoch za 600, 700, 800 €. No a potom treba ešte počítať, koľko vás vyjde tá šálka kávy. Ak si budete kupovať kávu u nás, v našej firme, tak takáto jedna kapsula, ktorá predstavuje jednu šálku kávy, vás vyjde v závislosti od druhu kávy, od dodávateľa, ktorého si zvolíte, myslím tým firmu, ktorá nám dodáva tie kapsule, a od množstva, ktoré si naraz objednáte, tak tá kapsula vás vyjde niekde medzi 25 až 40 centami. Jedna šálka kávy vás vyjde 25 až 40 centov. Ak budete používať automatický kávovar a budete kupovať stredne drahú kávu, ktorá bude stáť povedzme 20 €, a pri tej jednoduchej matematike, že si z toho kilogramu kávy urobíte zhruba 100 káv, tak jedna šálka kávy vás vyjde 20 centov. Tu povedzme 30. Logika veci vraví, že predsa na jednej šálke kávy nechcem prerobiť 10 centov. No ale ak budete počítať chvíľku so mnou, tak zistíte, že pokiaľ doma vypijete štandardne 2, 3, 4 kávy denne s manželkou alebo s partnerkou, s partnerom, tak zistíte, že za rok to je niekde okolo 700 až 1000 káv. Viac sa vám v domácnosti vypiť nepodarí, pretože hoci pijete viac káv, tak je si treba uvedomiť, že druhú kávu pijete v práci alebo s priateľmi v kaviarni alebo niekde inde. Doma sa vám podarí vypiť 1, maximálne 2 šálky kávy za deň. Ak ste teda dôchodca napríklad. Stále to je maximálne plus minus 1000 káv ročne. Ten kávovar, ktorý vám doma pripraví 1000 káv ročne, tak na jednej takejto kapsule, keď prerobíte 10 centov, tak prerobíte v podstate asi 100 € ročne. No ale kávovar ste si kúpili za 20 € alebo za 40, kdežto ten plnoautomat ste si kúpili trebárs, ja neviem, za 700. Z toho jednoducho vyplýva, že doba návratnosti investície do automatického kávovaru sa pohybuje v rokoch. Je to 7 rokov, 8 rokov, 10 rokov. Závisí to teda, ako často ten kávovar používate, akú kávu si do neho dávate a aký drahý kávovar ste si kúpili. Na túto otázku si každý musí z vás zodpovedať sám. Ja vám môžem len poradiť, že pokiaľ sa budete rozhodovať o nákupe kapsulového kávovaru, tak znovu nájdete na trhu viaceré možností. Alebo zvolíte taký jeden z tých nadnárodných koncernov, ktoré ponúkajú celkom pekné druhy kávovarov a množstvo rôznych kávových nápojov alebo iných nápojov, čajov,
čokolád, väčšinou osladených a instantných a budete piť niečo, čo je nejaká káva, ale bližšie o nej nebudete vedieť nič. Alebo okúsite to práve taliansko. To práve talianské espresso, ktoré vám ponúka naša firma a nájdete na trhu aj niekoľko ďalších talianskych firiem, ktoré na Slovensku sa snažia etablovať. Našou výhodou je práve to, že používame kávu od viacerých talianskych dodávateľov a predpokladám, že v budúcom roku budeme tento sortiment ešte rozširovať. Dneska máme v ponuke 14 druhov kávových kapsulí a 18 druhov nekávových kapsulí, kde je zaradená napríklad aj jašmenná káva alebo bezkofeínová káva, čokoláda, mochačino, zelený čaj, čierny čaj, ovocný čaj, bylinkový čaj, rôzne bylinné zmesi, biela káva a tak ďalej. Takže náš sortiment je na trhu najširší. Cena našich kávovarov v zmysle tej dotačnej politiky je jednoznačne neprekonateľná a chuť tej kávy je subjektívna veličina, ktorú musíte posúdiť vy sami. Čo získate, keď sa stanete partnerom firmy Olicafe? Získate predovšetkým 30-dňovú garanciu na vrátenie peňazí. To znamená, vy neriskujete temer nič. Kúpite si kávovar, kúpite si k nemu nejaké zmesí káv, ktoré budete ochutnávať a ak sa vám stane, že ani jedna z tých 14 kávových zmesí, ktoré ponúkame, vám nevyhovuje, tak do 1 mesiaca nám jednoducho vrátite kávovar, vrátite nám zvyšok nevypitých kapsulí a my vám vrátime peniaze. Samozrejme, odrátame alikvotnú časť tých kapsulí, ktoré ste minuli, ale vy tým proste neriskujete absolútne nič. Čo získate navyše, čo vám neponúka žiadna iná firma? Doručovateľský servis úplne zdarma. Už pri nákupe jedného balenia kávy, ktoré je 100 kusov káv, máte u nás doručenie zadarmo. Nemusíte sa starať o to, že či ešte kávu doma máte, alebo či teraz treba vyhľadávať nejaké akcie v nákupných centrách. Jednoducho zdvihnete telefón, dovoláte sa do nášho call centra, poviete, že si objednávate kávu a do 24 hodín vám priniesie kuriér váš balík domov. Priamo do obývačky. Zaplatíte kuriérovi v hotovosti alebo kartou. Tento servis neponúka momentálne žiadna firma na Slovensku. My dokonca v našej firme máme zriadené call centrum, ktoré sa stará o každého zákazníka. Znamená to, že oni budú presne vedieť, kedy ste si kúpili kávovar, kedy ste si kúpili kávu, akú kávu pijete a kedy vám treba zavolať odhadom, že už sa vám káva míňa a či vám netreba urobiť návrh objednávky. A vy sama alebo sám zvolíte, že či tú kávu teraz potrebujete alebo nie, či vás oslovuje momentálne aktuálna prebiehajúca akcia zľavová, či využijete našu Olikartu so zľavami na nákup. Potvrdíte alebo nepotvrdíte objednávku a nemusíte v podstate nič robiť. Takže od firmy Olicafe dostanete špičkové talianské espresso, perfektné talianské kávovary, 100% servis a naozaj dobrú kvalitu za dobrú cenu. Zatiaľ sa majte.